Ahojte, moje meno je Ján Kostelánsky a vítam vás na tomto online kurze produktového manažmentu. Ide o prvú zo série 8 prednášok na tému produktový manažment a dnes by sme si spolu spravili taký úvod do produktového manažmentu, kde sa pozrieme na to, kto to vlastne je produktový manažer, aké zručnosti a zodpovednosti má mať, a taktiež si spravíme nejaké reálne ukážky toho, ako sa budujú digitálne produkty v top svetových technologických firmách, ako napríklad Netflix, Spotify alebo Google. Ak sa vám táto prvá lekcia bude páčiť a dáte nám vedieť vo svojich komentároch alebo reviews, že to bolo v poriadku, radi vám pripravíme a zverejníme ďalšie zo série týchto 8 prednášok. Tým pádom budete môcť absolvovať celé učebné kurikulum, ktoré má ovládať každý správny produktový manažer.